Tak dneska nám od začiatku chýbalo playoffové nasadenie, asi nám uškodila tá výhra 8-1 na ľade supera a hráči si mysleli, že to pôjde nejako už samo a super bojoval, pripravil sa na nás a my sme chalanov na to upozorňovali a 2/3 naozaj tam chýbalo to srdiečko, chýbalo tam nasadenie, chýbala tam bojovnosť. Všetko to potom začalo, stále sa to tak nejak naťahovalo, úplne nezmyselné vylúčenie v útočnej tretine, odstrelenie hokejky, to nás dalo do kolien, prvý gól, druhý gól katastrofálne zahratá presilovka, ja som takto katastrofálne zahratú presilovku nevidel už veľmi dlho v tomto mužstve. No a potom dobrý vstup do tretej tretiny, dalo nám to nádej sa nadýchnúť, ale v zápätí za minútu a pol opäť chyba za našou bránou a ten super si to už ustrážil, takže za mňa veľmi slabý výkon, hlavne prvé 2/3, no a potom už ten výsledok, tam už sme riskovali a to už netreba barať, či to bolo 1-2 alebo 5-1 alebo koľko, ale proste išli sme tam do nejakého risku, už nám nič iné nezostávalo a v play-off je jedno, či to skončí 1-2 alebo 1-5, takže my na zajtrajší zápas sa musíme úplne ináč pripraviť, hlavne mentálne. No ja si myslím, že takáto facka nám môže pomôcť, ale za mňa sme ju dostať nemuseli, keby sme k tomu pristúpili tak, ako sme mali a tak, ako sme ich upozorňovali. Je to partia mladých chalanov, tam majú veľmi mladé mužstvo, výborne bruslia, bojujú, hokej ich baví, je vidieť, že proste aj keď ich človek počuje v tej pred kabínou, ako sa hajcujú a my sme ich dneska mohli zraziť na kolená, ale bohužiaľ svojím laxným prístupom sme to nespravili. Boli na to pripravení, len to je to, čo som povedal. Proste mysleli si, že keď bolo 1-8 tam, že dneska to pôjde samé a predržovali puky, nedávali si puky, to, čo sme im povedali, ten puk musí ísť z hokejky do hokejky, presné krátke prihrávky a každý to chcel predržať a tým pádom bol napadaný. Čiže mali svoju hlavu dneska prvé 2/3 a tak to aj vyzeralo. Ja hovorím, no tak my sme sa dali do kolen sami. Tam sa to naťahovalo, bolo jasné, že kto dá prvý gól sa dostane na koňa, tak spravíme nezmyselné vylúčenie, lebo to sa nedá ani nazvať faul, hej. Odstrelím mu hokejku, tak za mňa to je absolútne neakceptovateľné a potom laxne zahratá presilová hra a tam sme poslali supera na koňa. Hovorím, v prvej minúte tretej tretiny sme sa ešte nejak vrátili do hry, ale znovu nás dokázali aktívne forčekovať a ťažiť z toho. Čiže my sa z toho musíme úplne poučiť a hlavne musíme mať úplne iný prístup zajtra.